Dúfam tým z Dubnice Seven Heads. Čekajú. Pripraviť sa, pozor, štart. Rodinka, ktorej členmi bol Gargamel Grblo a Kytka Grblová. Mali v celku pokojný život až na to, že nemohli mať deti, ale za to vlastnili veľkú slepačiu farmu. Únistým zadkom nevidím na to. Miláčik, mal by som ísť na pedikúru. No, veru, patrilo by sa. To tvoje škrabka nemilé skončil 4 štychmi. A peniaze? Ale veď som čela včera 10 000. Miláčik, ale to bolo včera. Vieš čo, choď radšej na robiť sliepky, dobre? No, dobre. A nezakecaj sa samozrejme. A keď už tam budeš, zarež jednu manku na guláš. A ty by si nás. Držte líniu, chcú znať náš guláš, počuli ste to? Čaute, babenke. Sufračitka, nepanikaj. Kúpil som si kiwi. Mal som byť blahodárny na moju pleť. Klaustrofobia, nemyslíš, že som pribral na vlka? Počkaj, prihram môj, že nepará bez kila. Meso! Meso! Jaké meso? Minulý týždeň som s ňou bola taká zdutá, že si prdela jak Lionela. Na fojky. Bože, schizofrenia, už si konečne uvedom, že nie si raptor, ale sliepka. Čo si? Raptor. Lov, povie, čo si? Sliepka. Bože, kde sa to dostala? Jeden je gejko, druhá tu má strach z ohrady a tretia si myslí, že je raptor. Tak toto nemôžem nechať. Keď vidím, akými píp a píp krmí Kytka svoje sliepky, rozhodol som sa, že osvietím jednu z nich. Táto je raptor, ten je trochu vyhliatý, táto je nevyhliaca, tebe to dám. Tu máš účinnú zbraň proti dinosaurom. Využij ju správne. Vstávajte! Meso! Hlasom osvietené! Toto sa musíme naučiť. Jedného pekného rána sa Kytka Grblová vrátila od svojho gynekológa so šťastnou správou. Ahoj, Miláčik, mám dobrú novinu. Čo to? Suseda má nové handry a ty chceš rovnaké, že? Nie, niečo lepšie. A čo to? Je ten správny čas mať malé raptorčiatko. Ale vieš, dneska celý deň ako si bolí hlava. To má z toho pitia.
Ale ako veď pijem iba ten najkvalitnejší alkohol z bahamských plantáží. Z toho ešte nikdy nikoho hlava nebolela. Ty vieš čo, keď som prišla, aj mňa začala bolieť. Tak mi daj. Daj. A ja som tomu dopomohol. Daroval som sliepkam účinnú zbraň kotkodákanie, proti ktorej neboli dinosaury imúnni. A tak dostali alergiu a alergia sa prejavovala tak, že ich strašne bolela hlava. A keďže dinosaurov bolela hlava, tak sa nemohli rozmnožovať a nemohli plodiť mladých dinosaurov. A mladí dinosaury nemohli nahradiť starých dinosaurov. A tak populácia klesala. A bolela ich hlava. A bolela a praskla. A dopomohla tomu aj